Vo volejbalovej extralíge mužov v 12. kole družstvo VKP Sparta Komárno na domácej palubovke hostilo volejbalistov v Starej Ľubovne. Súper je momentálne na chvoste ligovej tabulky a tak sa dalo očakávať, že naši volejbalisti hravo zvládnu túto prekážku. V prvom sete, kde nastúpila do hry základná šeska, Veru sa poriadne natrápila s húževnatým súperom, ale horko ťažko zvíťazila v pomere 25-23. Aj v ďalších dvoch setoch sa súper veľmi dobre držal a prehral len tesne 25-19 a 25-21. Na konci zápasu druhý tréner družstva Edmund Németh poznamenal: Stará Ľubovňa má celkom dobré družstvo, ale ich hlavným problémom je, že majú úzký káder družstva a ani hráči z lavičky nedokázali pomôcť svojmu družstvu. Tréneri Daniel Oravec a Edmund Németh sa ešte pred zápasom dohodli, že v tomto stretnutí dajú možnosti zahrať celému kádru družstva. V druhom a treťom sete sa tak aj stalo a zaujímavé bolo, že hráči z lavičky výsledkovo vlastne lepšie obstáli ako základná šestka v prvom sete. Z hľadiska síly družstva je to dobré znamenie. Aj divákom sa páčilo, že mladí odchovanci nášho klubu dostali šancu sa herne prejaviť. V nedeľu večer v 13. kole naši volejbalisti nastúpili na zápas v Košiciach a prekvapivo hladko zvíťazili nad svojím súperom v pomere 3-0.